Ešte v nedávnych časoch odchádzal náš elitný šprinter Ján Volko na svoje sústredenia v tichosti. Dnes už je ale všetko inak. Do prípravy ho odprevádzalo množstvo novinárov zvedavých na podrobnosti. Zajtra odlieta s tréningovým tímom do portugalského Monte Gorda. Tam bude až do 3. mája. Také dlhé sústredenie ešte nikdy táto skupina neabsolvovala. Si to rozdielime na deň, tam bude prvé 3 týždne, potom sa vymeníme, ona príde domov. My budeme mať na starosti akadémiu a ostatné veci. A vymeníme sa, aby Janko neostal samozrejme sám, takže ostane týždeň, budeme sami s Jankom a po týždni príde Naďa s deťmi z akadémie, ktoré takisto idú na sústredenie a tým pádom tie posledné 2 týždne tam to bude veselo, bude nás tam dosť veľa a budeme tam mať čo robiť. No a teraz vlastne tá špeciálna príprava, ktorá je naozaj najťažšia, pretože sú to vysokointenzívne tréningy, ktoré sú pre toho športovca naozaj veľmi náročné. Pre trenera je najdôležitejšia úloha vedieť, kedy prestať, aby sme to neprepískli, aby chalani vydržali. No a v podstate silová príprava bude tiež už pôjde do intenzity, takže všetko do intenzity, do tretiera do intenzity. Hlavne ide o to nabehať znova, naťuknúť tú rýchlostnú vytrvalosť, tempovú vytrvalosť a samozrejme aj dostať sa zase do sily. Kde to teda budeme začínať od začiatku, od kruhových tréningov o vytrvalostnej sile a potom to sa to postupne presunie do výkonnostnej sily, alebo teda tej maximálnej, cez objemovú prípravu. Samozrejme, bude tam veľa šprinterských cvičení, koordinačných cvičení, veľa vecí v piesku, na pláži a určite nejaké kopcové tréningy, takže je toho naozaj veľa. No veľa driny, ale u teba je to jak vlastne nastavené? Tešíš sa tam, alebo sa potom tešíš na návrat domov? Tak momentálne sa teším tam a myslím si, že skôr sa teším tam ako na návrat domov, keďže naozaj je tam veľmi dobre na tých sústredeniach a sme super party a tak nejako skôr ten návrat je horší ako ten príchod. Návrat aj z dôvodu toho, že tu vlastne nemáš pokoj, si tu hviezda, tak vlastne máš veľa povinností? Tak áno, aj tých povinností, či už mediálnych, alebo aj školských je viacej, ale samozrejme mám tu rodinu doma, takže nemôžem zostať v zahraničí celý rok a proste bez nich. Takže samozrejme na nich sa najviac teším, ale v zahraničí, alebo teda na sústredeniach je vo všeobecnosti dobre kvôli tej party a kvôli ľuďom, ktorí sme tam. Nemáš teraz trošku obavy z tej letnej sezóny, pretože ešte hala fantastická, v lani fantastické. Teraz máš už také časy, že vlastne máš sám vlastný problém, sa poďme dostávať by veľmi ťažké. Myslíš, že sa to ešte dokáže nejako skresať a tie výsledky, že budú pokračovať? Tak ja si myslím, že ešte sú nejaké rezervy, minimálne tá výkonnosť by sa mohla trošku viacej zastabilizovať, že tie časy, ktoré som behal minulý rok, by som mohol behať častejšie tento rok. Čo sa v podstate ukázalo aj na tej 60-ke, kedy som viac menej tie časy, ktoré boli minulý rok, moje najlepšie behal viac násobne, alebo teda opakoval tento rok. Čiže bude to náročné posunúť sa, nevravím a neviem, že o koľko, ale určite sa o to pokúsim. Myslíte si, že sa môže približiť aj k tej 10-sekundovej hranici? Veľmi ťažká, záľudná otázka, lebo nikto nemá tú sklenenú guľu, do ktorej sa pozrie, že áno, nie. Hej, že, určite sa snažíme o to, boli by sme radi, keby takýto blondiačik sa tam približil k tej desiatke, ale je to, ťažko to je predikovať, to proste naozaj musí byť zdravý, tam tých možností je strašne veľa, ale prečo nie, akože my sa tomu nebraníme. Je jasné, že vrcholom sezóny bude Berlín, ale kedy máte prvé také preteky, na ktorých sa vlastne otestuje celá tá príprava, čo ste urobili? Tak pôjdeme postupne. Prvé preteky budú súčasťou samozrejme ešte prípravy. Začneme 19. mája prvým kolom Extraligy, tak ako vždy. Je to taký úvod a potom postupne budú pribúdať ďalšie a ďalšie preteky. Bude závisieť od toho, aké, pretože pozvánky na meetingy prichádzajú až v lete, čiže my ešte dneska nevieme povedať, kde budeme pretekať, ale určité meetingy sú už jasné, na tie sa samozrejme pripravíme, no ale všetko bude samozrejme smerovať k Berlínu. No a v Berlíne teraz už znamená, že budeme nespokojní, keď Janko nepôjde v finále? Ja neviem, s čím budú ostatní nespokojní. Ja to beriem tak, my ideme do Berlína do rozbehov, ak teda sa pobežia, alebo do kvalifikácie, alebo do semifinále. Ak to zvládneme, tak pôjdeme ďalej. Absolútne nemá zmysel vyvíjať na Janka žiaden tlak, nič.
to nejde o život a ide o to, aby uspel. A ak chceme, aby uspel, tak mu v prvom rade musíme na to vytvoriť podmienky. A u Janka, a myslím si, že nielen u Janka, ale u slovenských športovcov je to najdôležitejšie, dať im pokoj a v zmysle tom, že vyvíjať na nich tlak je úplne zbytočné, pretože si myslím, že každý jeden slovenský športovec si zaslúži absolútny obdiv za to, že je pri športe, že ho robí a že nás reprezentuje na vrcholných podujatiach.